Dobrý deň, kamaráti z Česka, zdravím vás zo Slovenska, ja sa volám Fero Kokotlepka a môžete mi hovoriť aj Vlado po otcovi. Milí kamaráti v Česku, v mene slovenských národovcov by som vám chcel srdečne blahoželať k vášmu skvelému volebnému úspechu pod vedením vášho vodca pána Okamuru. No niektorí chalani, niektorí chlapci mi hovorili, hej Fero, čo tam budeš zdraviť Okamuru, veď ani nemá taký úplne dobrý rasový profil, jestli on vôbec je taký dobrý slovanský ariec. Ale ja som im hovoril, chlapci, chalani, poslúchajte, veď aj Ujo Hitler sa kamarátil s Japoncami, nie? Tak čo? Pozrite, českí národovci, my, slovenskí národovci a vy, českí národovci, máme veľa spoločného. Tak pravda, my sme trochu lepší, ale vás je viacej. Čo keby sme zrobili také priateľstvo krvi a národa slovanské, viete, takú vzájemnosť? Čo keby sme to dali dokopy? Čo? Môžeme začať od znaku. Vy máte ten bonzaj, my máme tis, no tak by sme mohli zrobiť takú kompromitáciu, nie? Však medzi nami nie je žiadna inkontinencia, nie je tu problém. Tu na náš odborník, taký heraldológ, Jožo, choď pozdraviť kamarátov z Česka, nie? Choď do riti. Sa hambi. Jožo hovoril, že by sme mohli urobiť taký heraldický hybrid, aby sa to volalo Tisaj. Čo? To znie pekne. Ešte mám takú jednu myšlienku. Veľmi dobrá je tá myšlienka pán Okamura o tej, ako vy hovoríte, pšímej demokracii. Dobrá je, ale ja mám lepšiu. Čo keby sme urobili takú kompromitáciu, že by to bola taká polopriama demokracia. Viete, taká polopriemka. Ako by to fungovalo? No v priamej voľbe by ľudia si vybrali toho vodcu a pak už by nebyla žiadna voľba. Čo? To je dobre, nie? Tak, kamaráti, majte sa hezky v tom Česku, píte veľa piva a ja si mám borovičku a pozdravujte tam našich, ktorí už tam sú, Andreja, Krndu, čo? Dovi.